Čauky! Dneska sa porozprávame o tom, že áno, že umíte tu vidieť úšte, lebo ich mám namalované a takto mám všetko, aby ste mne videli do očí. Ja si už dám takto. Ja vidím, lenže vy mňa nevidíte. Áno, som niekde Vaneska. A dneska bude videjko o tom, že čo si s sebou beriem zajtra do školy. Takže za prvé túto pohľadničku, za druhé toto srdiečko, za tretie tento papušik, potom za štvrté táto, potom táto, a pinkste, potom táto slovka, potom toto, a tento žošit, to by bylo asi všetko, ešte táto. Takže to by bylo všetko, ja tu nemôžem dýchať a to má iba 57 minút. Takže, Vaneske, ukazujem tu prosím to. Tak nic, dobre. Vlastne nemôžem, mám šťastku. Áno, mám takto na sebe tricenko. Áno, a tu je lampa, lenže vy ju nevidíte, viete? A ja vám niečo ukážem, čo vy určite nemáte na notebooku. Ja vám to hneď ukážem. Vy takéto určite nemáte. Budem v pohľadnici, vidíte? Takže, ak sa vám toto videjko páčilo, tak dajte like. Ak ma chcete podporiť v tvorbe, tak dajte odber. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Ahoj! A ja v ďalšom, že som si kúpila nový lak. Takže stále 500 000. Čauky! Vidíme sa pri ďalšom videjku.